Pamätáš si rok 2000? Telefón mal anténu a internet pískal. Svet sa menil, nie vždy k lepšiemu, ale určite k zaujímavému. Daj like a odoberaj, ak chceš vedieť, čo sa dialo presne pred 25 rokmi, keď bol svet ešte offline. Zmena na čele Sýrie. Bašár al-Asad bol v národnom referende oficiálne potvrdený za prezidenta. Po smrti svojho otca Hafíza Asada tak prebral moc v krajine. V Sýrii sa začala nová éra, hoci s rovnakým priezviskom. Tragédia na Filipínach. V Manile sa zrútila obrovská skládka odpadu. V bahne a odpadkoch zomrelo takmer 200 ľudí. Obyvatelia chudobnej štvrte prišli o domovy aj o blízkych. Nemecko a Irán si podávajú ruky. Nemecký kancelár Gerhard Schröder a iránsky prezident Muhammad Khatami napriek rozdielnym názorom na ľudské práva volajú po užšej spolupráci. Diplomacia hľadá mosty aj tam, kde doteraz stáli múry. A pamätaj, v lete sa ľahko roztápajú nanuky, aj politické postoje. Návrat na prach nového milénia ťa čaká aj zajtra. Ahoj!